Freeplay. Recenzie, let's playe, live streamy a zábavu. Ahojte, zdravím všetkých hráčov a hračky, ja som Norris z Freeplayu a dnes máme ďalší diel nostalgickej časti, alebo respektíve nostalgickej série gameplayov a dnes to máme FIFA 2002, čo je vlastne World Cup, čiže ako majstrovstvá sveta, ktoré sa konali v Kóreji a v Japonsku. Takže dáme si nejaký fajnový ultra super tým. No dáme si teda Anglicko. A ideme proti Švédom. Dobre, takže dáme si zápas. Mám tu taký úžasný gamepad, takže ideme na gamepade a ideme na to. Ako môžete vidieť, evolúcia tejto hry, tie staré časti boli ešte horšie a toto je taká hra, ktorá na minulosti strašne moc bavila. Mega ma to bavilo. Keď musím ešte upraviť také menšie nastavenia, ako napríklad zvuku, lebo to hučí je retardované. No, also. No, až to neučí, ale tak nemusí to ani hlavne, že aj očuť. No, nie je pravda, že však to je jasné. No a ideme hrať. Takže, do prdele, porad som to rozsral. A ako môžete vidieť, toto je, si porovnáte 2014 a toto je to strašne veľký rozdiel, ale je to taká nostalgia. Pamätáte si, keď som bol ešte malý, som chodil bratrancovi. Dobre. A som tam Ibrahimovič už tam teď bol. Dobre, tak práve som dostal gól, to nikomu hádam nevadí. A kámo dát ma oprdel. Oprdel, ja som. OK. Ja som to nahral im. Že som asi bambus, no, a vždycky ma klamal, že ja hrám, lebo on tam mal taký gameplay nefunkčný, vždycky ma klamal, že ja hrám. Ja sa zvádol, že vlastne hrám proti nemu, ja som vlastne nehral vôbec. A nakoniec mi to povedal, keď som bol starší už a bolo to pre mňa dosť šok, keď mi povedal, že ja som vlastne nikdy nehral tú hru. Tak teraz si to budem pekne zahrať ja. Ja som to hral ako aj tedy, ale teraz si trošku zaspomínam, jak som to niekedy hrával. To bol tedy môj obľúbený tým, bol Bayern Mnichov. Ja som vždycky myslel to mať spoločne s Mnichmi. Lebo ja to bol gól. A tak teraz mám bránka ako Ferdinanda. Mander, ty debil, sprostý, kam to nahrávaš? Chceš facaka? Dobre. No, poď. Gerard, pekne Gerard, Scholz, ideme na to. Útočná akcia. Takú srandu, dobre, to mi nevyšla tá sranda moc. Daj ako. Dobre, nahraj, nádhera, Scholz. Ja tu vlastne pri takej dobe, ja furt dám prírovku do behu, že dám do behu a toto nefunguje, lebo toto je to až začínalo niekde v 12. A napadlo ma robiť takú novú vec, takú keby sériu, že by tam vlastne bola evolúcia hier, nejaká napríklad si GTAčko, alebo to vyfurtávať evolúciu a opísané vlastne, čo sa tam keď sa zlepšilo v tých hrách, ako sa zmenila grafika, alebo tvorcovia, alebo nejaké zaujímavosti. Možno by sa celkom bavilo, možno nie, to je už na vás, či by ste to prijali, alebo ako by ste to prijali. A teraz jedna gól ma vážne nastrali. Do prdela, zase mi to nahra, ja som asi imbecil. Poď. A do ty debil! A dobre, poď, Mek, neviem, jak sa voláš, Manan, či Banan, či čo si za obludu. Ale pekne, poď, do pi! Už som ho tam videl, už tam úplne tam trčal, jak. Jaj, neber mu to, ty. No nádherný si ho vysunul, debil. A nebolo to zle. A faul. Čo, polčas? Tak brzo, vole. Ove, tak je polčas, no. Si oddychnú a prehrám 2-0 do prdele. Dobre, a tak tuto máme takú druhú a ja som chcel aj dať aj tretiu, teda chcel som dať inú hru pôvodne, ale
ja som niekedy hrával ešte u Bratranca druhého, som hrával Alien vs Predator, úplne tú starú jednotku. Lenže, ja som to instaloval, mne to nič nainstalovať. Absolútne netuším prečo, mi tam chýbali nejaké DLL súbory, ale mne sa mece sadla, tam potom keď som stiahoval, by to pýtalo tie registrové pičovie, tie programy a tam sa mece s tým sedať. Proste. Tak som si spomenul, že som hral aj toto niekedy, tak si to zahrám po 100 rokoch. O poď, ja už sa tu musím magia, keď šprintujem. Poď, ujebiu. Nie, poradnúj daj. Kokos, hej, toto bolo, aké parádne, keď si zadribloval. Potom ja ti ukážem. Mám taký nápad. Díkuje. Okej, tak som šprintul, tam som vlastne stále z magina, jak cicím proste, ako... No poď! Nemá šancu, ja to vypnem jednou ranou, no. Okej, ti na to, okej? Je to prdele. Neviem, držovadlo potrebujeme ešte vyhrať. Čo asi sa nestane už, ale aj tak by to sa mohlo ako do prdele podariť mi to. Neviem, že je trápne to, že ja to mám tuším na amatérov. Ale tak, ja som zvyknutý na 13, tak, alebo na 14, ani myslím, na 13 som zvyknutý. A tak teraz to sa by nejako nešmakuje podľa môjho kalibra, lebo ja som to už takto dlho nehral strašne. Ale tento debil vyber! Rohový kop. Pro tým Fínska, vole. No a teraz pekne, nádhera, poď, ty si hnoj, ty skurvený hnoj vyjebaný. Jemu jebe. Jak je špatne hrá na tú hlavu, má kúkne na tú grafiku. Ale ja neviem, proste mi nejaký mieste si hlavičku, ale proste ja to nechápem. Ale dobre, no to neviem, ja si dal gol. Ja ti dám ďalšie teti dám ešte. To nezavádzaj, lebo to vypnem. Poď, krásna akcia, poď, nahraj mu, ty si Ježiš. Nemôžem takto trapne prehrať. Vlastne môžem, už som prehral v podstate. Nemá šancu, to vypnem. Jednoducho, ja som nebol. No vypni ho. A daj to dopredu. Poď, rýchlo dáme ešte jeden gól, poď. Kurva. Dobre, takže toto bola druhá časť nostalgických hier, ktoré ja som niekedy hrával, alebo ktoré také pamätné, také najlepšie pamätné hry, aké kedy vlastne boli, napríklad ako je Doom, ešte na budúce možno bude a takéto hry. Takže ak sa vám video páčilo, dajte určite like, koment a odber pre náš herný program. A tak ja s vami lúčim a čaute.